Spojili sme príjemné s užitočným a vybrali sme sa na miesto, odkiaľ je krásne vidieť Devinskú kobylu, na ktorej by už čoskoro mala pribudnúť nová vyhliadková veža. Na rozhľadňu Königswarte nad Bergenom nás zobral ten najpovolanejší. Odborník na rozhľadne hádam po celej Európe a zároveň publicista Ladislav Kandl. Náš výlet sa začína v Bergu pri pamätníku s tureckým krížom. Tu je ten turecký kríž nejaký. Začíname pri tureckom kríži. To je na počesť teda tej bitky 1683, ale oni tu boli prvýkrát tuším 1529. No. Tu ideme, vyberieme sa tam. Tu, sem, vyjeríme. Dobre. Cestou sa ešte z malej vyhliadky pozrieme na pohraničnú obec pod našimi nohami a pokračujeme ďalej. Toto je taká klasická konštrukcia, štvorhranná, ukotvená do zeme, väčšinou do betónových teda blokov a je to na železných nosíkoch priskutkovaná drevená konštrukcia, aby teda to dlhšie vydržalo. Cesta v miernom kopci trvá približne 40 minút vychádzkovým krokom. Nikam sa neponáhľame, ale aj tak nám dobre padne prekvapenie od nášho sprievodcu. To je záchrana. Neviem, ja si robím slabočku, tak som robil silnejšiu. Máme aj cukor, aj lyžičku. To je úžasné. No tak na zdravie. Vy ste si už dali? Niekto bol, áno, tam som dala cukor, ale ja nebudem. Cukor. Po krátkom oddychu už naše kroky vedú definitívne k veži. Povráva sa, že z tohto prírodného bodu, z ktorého je vidno na všetky možné strany a veľmi doďaleka, čiže to strategické miesto, že sa pozeral na Prešburg aj Napoleon. No neviem, nakoľko je to pravda, ale v každom prípade ako miesto na rozhľadne to vynikajúce. Je tu 22,7 metra vysoká drevená rozhľadňa, ktorá je podobná, ako sú naše rozhľadne viacere, také 20-metrové, či už na Poláne, alebo na Veľkej Homole, alebo na Panskej Javorine, či na Marháte, tak mi pripomína tá rozhľadňa tie. A s jedinou zvláštnosťou, že ani jedna z vyše 100 rozhľadí na Slovensku, alebo 110, z toho trištvrtina je drevená, ani jedna u nás nie je robená z lepených drevených kusov. Ako to vieme? A to, že je to z lepených častí drevených a z rôznych druhov dreva, je vidno, keď sa bližšie pozrieme na tento nosník, jeden z tých štyroch hlavných nosníkov. A to vidíme, že aj to drevo je lepené z viacerých asi 6-8 vrstiev. A dokonca sa zdá, že toto je nejaká lepenka alebo nejaké niečo také zlých poste pozliepané, čo má oveľa, ono sa tomu aj vraví letecká preklejka, oveľa väčšiu trvanlivosť, nosnosť ako bežné drevo. Takže je to poistené, aby to držalo a vydržalo. Takže ono je to naozaj kvalitné, zrejme to bolo aj oveľa drahšie, ako keby to bolo z obyčajných otesaných smrekových kmeňov. A zrejme teda aj na poveternosti vplyvy je to oveľa odolnejšie.
No a teraz pôjdeme až do výšky 19 metrov a tam po tom obvodom vnútornom schodišti odtiaľ sa pozrieme po krajine a uvidíme aj Bratislavský hrad, uvidíme aj Devínsku kobylu, čiže môžeme zamávať a raz si budeme snáď aj mávať a vidieť s ďalekohľadmi, že si mávame navzájom z rozhľadne z Devínskej kobyle. Tak mi to pripomína, že to vyzerá ako keď kedysi boli hrady, ktoré mali tú fortifikačnú úlohu a vlastne mali a zároveň aj signalizovali jeden druhému, áno, tak teraz ohňové ako signály, keby áno. Ako keby tiež sme si signalizovali, ale už nie cez hrady, ale cez je celkom možné, že je celkom možné, že oni tie kopce boli aj vyholené, že boli odlesnené, aj tento, aj napríklad Devínska kobyla. Ktorá vtedy sa nazývala Teben Kogel. Takže je celkom možné, že takéto ohne oni aj používali už dávno pred storočiami na proste upozorňovanie toho nebezpečenstva. Určite tady to aj napokon ťahli aj Turci na Viedne a podobne. Ale teraz ideme za výhľadom. Nech majú. Však aj medený peniaz je medený peniaz. Nie? No a teraz je 9.3.17, vďaka, že to nie je moc strmé. Približne po zdolaní druhého poschodia sa zdvíha vietor, ale zároveň výhľad do okolia sa zlepšuje. Po výstupe nahor sa pred nami rozprestrel výhľad na všetky svetové strany. Tu smerom na sever vidíme najvyšší vrch tohto pohoria Hunsheimberg. Ten má asi 440 metrov. Potom je tam Schlossberg s hradom, na ktorom sa ženil Přemysl Otakar II, český král. Potom nemocnica v Hainburgu, vpravo je Braunsberg, známy kopec, kde chodia ľudia aj celé rodiny, pretože sa tam dá ísť autom. Tam v tej zelení, alebo teda v tých lesíkoch, dnes ešte nie zelených, celkom je vidno tie známe miesta okolo Schlosshofu, kde chodia aj do zámku sa pozerať Slováci. To je taká jemná červená puška. Áno, červené strechy a biele steny. Áno. No a vpravo vidíme tu kostol v Devíne. A Devínska nová väz je za kopcom potom. Za dlhými dielami vidíme zrcaninu hradu Pajštun. Vpravo potom, tam kde máme to slnečko, to je hviezda. Na východe sa pozeráme na Panonskú panvu s vodným dielom Gabčíkovo a na južnej strane sa rozprestiera Viedenská panva. Asi 80 km od nás vidno tú veľkú vodnú plochu. Neusiedlerské jazero, ktoré je najväčším asi takým plitkým a slaným jazerom. Ono je slané? Je aj také hodne solí, že tam bolo hodne. Tak, to boli také slatiny, takže nie doslova slané akože morské, ale od tých minerálov, ktorí sa tam usadzali a podobne.